Chcel by som sa predstaviť, teda v Jim Beam pôsobím na pozícii logistického manažera a zvyknem tak jednoducho hovoriť, že v podstate to, čo sa deje v reálnom svete, za to som zodpovedný u nás v Jim Beam ja. Dnes by som vám rád porozprával príbeh v podstate o tom, ako sme stavali AutoStore. Takže poďme na to. V roku 2022 sme stáli pred veľkou výzvou, pretože naša firma rástla veľmi dynamicky. Vidíte, že tam bol nejaký 66% medziročný rast každý mesiac. Takto nejako vyzerala krivka objednávok, alebo ten vývoj krivky objednávok, a na základe forecastov, ktoré sme mali od kolegov z marketingu, z finančného oddelenia, sme vedeli, že musíme sa pripraviť na nárast z 9000 až na 17000 objednávok denne, čo bola obrovská výzva, a zvažovali sme, ako to dosiahnuť v rámci tých kapacít a tých možností, ktoré máme. Pozreli sme sa na to, čo sú také hlavné výzvy, pred ktorými stojíme. Ako vidíte tu na z týchto obrázkov, úplne prvá bola, že na Rastislavke, tu na tejto adrese, v tomto sklade, sme narazili už na limit miesta, ktoré sme mali k dispozícii. Snažili sme sa v tom čase fakt využiť každý centimetr štvorcový priestoru v sklade na to, aby sme vedeli uskladniť tovar a následne, aby sme vedeli objednávky posielať našim zákazníkom. Ale z týchto obrázkov vidíte, že fakt sme boli už niekde na hranici a očakávali sme, že budeme raz ďalej. To miesto bol problém aj z pohľadu v podstate pracovnej sily, pretože sme už narazili na nejakú kapacitu, koľko ľudí sa nám vôbec do nášho skladu zmestí na to, aby mohli vychystávať objednávky. A takisto sme v podstate potrebovali riešiť, či vieme otvoriť nejakú ďalšiu pikovaciu zónu. My vlastne to vychystávanie objednávok voláme picking. A vidíte tu na kolegovia, že už skutočne začínali si pomaličky zavádzať. Plus ten zoznam vecí, ktoré sme riešili, neustále rástol ďalej s tým, ako sme vlastne čelili tomu dynamickému rastu firmy, ako sme neustále rástli, tak bolo potrebné upravovať logistické systémy, ktoré sme mali u nás v sklade, ale za každým, keď sme narazili na nejaký takúto prestavbu, tak to znamenalo odstaviť systém na zo pár dní, nahradiť v podstate nejaké dopravníky napríklad ľudskou silou, čo nebolo veľmi pohodlné, takže sme hľadali aj nejaké riešenie, ktoré nám umožní nejako škálovať tie naše aktivity bez obmedzení a čo najjednoduchšie do budúcna. Plus často sme narážali na to, že mali sme nepresnosti v sklade z dôvodu nejakých možno že ľudských chýb, ktoré tiež sme chceli v rámci toho riešenia už všetko v podstate v jednom balíku vyriešiť. A na základe toho vlastne sme zvažovali veľa rôznych systémov logistických, ktoré by nám umožnili riešiť tieto výzvy. A ako najlepšie riešenie sa nám ukázal systém AutoStore, automatický sklad, kde sme si na základe tých našich analýz vyhodnotili, poviem, veľa kladných bodov. Jednak to bola rýchla návratnosť tej investície s veľkou očakávanou úsporou mesačne. Zároveň sme videli, že tento systém nám umožní výrazne zvýšiť našu kapacitu, kde očakávame, že s nejakou silou 48 operátorov budeme vedieť pripraviť 15000 objednávok, čo sa rovná dnešnému ekvivalentu 400 ľudí v sklade v priebehu dňa. A toto všetko nám v podstate sľubovalo nejaké výrazné zvýšenie konkurencie v schopnosti našej firmy. Zároveň toto riešenie je veľmi dobre škálovateľné a šetrí aj miesto tým, že šetríte v podstate priestor v rámci nejakých uličiek medzi jednotlivými regálmi na skladovanie. V podstate na ploche nejakých 700 metrov štvorcových vieme uskladniť trojnásobné množstvo tovaru, ako máme na rovnakej ploche dnes. Zároveň to umožňuje znížiť množstvo ľudských chýb, zvýšiť presnosť stavu zásob a koniec koncov je to aj špičková technológia, s ktorými my sa snažíme pracovať. V podstate vždycky hľadáme tie najmodernejšie a najprogresívnejšie riešenia. Čo budeme potrebovať, alebo čo sme potrebovali na to, aby sme vedeli správne navrhnúť tento systém, je množstvo dát. To bola v podstate aj naša výhoda v tomto momente, keďže my si denne sledujeme a zbierame dáta o veľkom množstve v podstate údajov, ktoré nám vznikajú vo firme, v logistike. Takže všetky tieto dáta sme v podstate mali veľmi rýchlo k dispozícii a vedeli sme následne spolu s tými našimi dodávateľmi pripravovať
najrozličnejšie analýzy a prepočty, kde sme sa pozerali na to, koľko máme, koľko tovaru nám denne príde, koľko príjemok denne spracovávame, koľko na každej príjemke je položiek, koľko materiálu, koľko kusov materiálu, aký objem materiálu zaskladňujeme. Na strane outboundu sme si zase analyzovali, aké množstvo objednávok máme denne, opäť štruktúru, aké tovary sú na každej tejto objednávke. A na základe tejto analýzy sme potom vedeli v podstate nejakým spôsobom identifikovať veľkosť toho autostoru. Analyzovali sme, koľko tovaru tam vieme dať, aký tovar napríklad, zvažovali sme takisto, aký tovar je vhodný na uskladnenie autostoru, aký tovar sa na to nehodí a bude sa musieť aj do budúcna pikovať nejakým iným spôsobom. Zároveň sme vďaka týmto prepočtom mali aj celkom dobrú predstavu, aký budeme potrebovať ďalší dodatočný priestor okolo toho autostoru na tovar, ktorý sa nám do autostoru nebude zmestiť. Takže so všetkými týmito dátami vyzbrojení sme v podstate vedeli, aký veľký má byť a pristúpili sme k tomu, že potrebujeme vedieť, aký rýchly má byť autostor. Na základe mali sme k dispozícii forecast objednávok až do roku 2030, kde sme sa pozerali na to, aby sme v podstate v rámci nejakého nášho štandardného pracovného dňa vedeli, mali riešenie, ktoré budeme vedieť škálovať aj jednoducho do budúcna a ktoré nám umožní zvládnuť tento nápor objednávok. Ako vidíte, zvažovali sme veľa variantov, rôznych dodávateľov, rôzne konfigurácie toho autostoru. Pripravovali sme spolu s našimi dodávateľmi a s našimi partnermi množstvo simulácií. Nebudem preháňať, keď poviem, že to boli možno stovky simulácií a stovky analýz. Koľko robotov budeme potrebovať, koľko portov budeme potrebovať, aký je správny setup toho autostoru, aby splňal naše požiadavky, aby sme vedeli zároveň aj, kam ho vieme posúvať potom do budúcnosti. V podstate pri tom výbere dodávateľa nakoniec boli, myslím si, že sú to také štandardné veci, ale možno pre pripomenutie, alebo pre také, ak by vás zaujímalo, čo všetko my zvažujeme, keď porovnávame jednotlivé ponuky, tak samozrejme, nebudem klamať, jedna z top priorít je cena, prevádzkové náklady, servisné poplatky a licencie, čo sú v podstate všetko kosty. Pre nás veľmi dôležitý je lead time, ako rýchlo sa vedia tieto projekty doručovať. No a v neposlednom rade tým, že táto investícia bola pre nás skoková a výrazne nás posúvala aj čo sa týka objemu peňazí, ktoré do toho investujeme, aj čo sa týka kapacít logistiky, tak sme zvažovali aj partnera, ktorý bude mať dostatočné skúsenosti a dobré referencie. Ako ďalšie veci ešte vidíte, že sú to samozrejme dostupnosť servisu, požiadavky na údržbu, priestorovú efektivitu, ktorú som už spomínal. A je to tu uvedené ku koncu, ale takisto veľmi dôležité pre nás opäť škálovateľnosť a možnosť prispôsobiť to dané riešenie našim požiadavkám. Na základe po zvážení všetkého tohto sme sa rozhodli, že prvý autostor postavíme tu na adrese na Rastislavovej v časti skladu, ktorú my voláme Top Trans, predtým tam sídlila firma s takýmto názvom. A taký to bol ten pôvodný dizajn. Ak sa ale pozriete na to, tak hneď možno udrie do očí jedna nevýhoda, že tento priestor nie je klasický sklad, má skosenú strechu. Boli tu aj dosť veľké problémy s rovinatosťou podlahy, čo je jedna zo základných podmienok preto, aby ste vedeli túto automatizáciu v podstate postaviť. A keď sa pozriete, tak tam v pravej časti toho obrázku vidno, že on mierne pretrča cez tú strechu. Takže na tejto adrese sme riešili, alebo čelili sme viacerým výzvam a jedna z nich bola v podstate obmedzenie toho jedným z tých hlavných výhod autostoru a to je veľká kapacita tovaru, ktorú vieme uskladniť. Tým, že by sme museli ísť do kompromisu buď postaviť nižší autostor a tým znížiť objem tovaru, ktorý sa tam zmestí, alebo sme mali pripracovaný projekt na zdvihnutie strechy. V každom prípade toto sa ukazovalo ako veľmi zložité a nevhodné riešenie, keďže samotná celková tá investícia na úpravu priestorov nám vychádzala niekde ku 750 000 eur, čo nám výrazne predražovalo celú investíciu a v podstate aj narúšalo nejakú návratnosť a poviem, nedávalo nám to v týchto priestoroch až taký zmysel. V tom čase ale sme mali rozpracovaný ďalší projekt na letisku a
Po teda zvážení všetkých pre a proti sme sa rozhodli, pôvodne v týchto priestoroch mala sídliť naša nová výroba, ale rozhodli sme sa, že tento projekt trošku posunieme, stopneme ho a budeme ho realizovať na inom mieste a využijeme tento sklad, ktorý bol v podstate všetky, poviem, bol to dokonalý priestor na umiestnenie tohto automatizovaného skladu a teda sme sa rozhodli, že pôjdeme do toho. Nemuseli sme tu robiť žiadne kompromisy, čo sa týka výšky. Dodatočné investície na úpravu toho priestoru boli takisto relatívne malé v porovnaní k investícii. Celkovo sme sa dostali na nejakých 100 000 eur pri úpravách, ktoré boli potrebné. Jedna z tých najdôležitejších je samozrejme tá úprava rovinatosti podlahy. Na základe všetkých týchto úvah nakoniec vznikol takýto dizajn autostoru, ktorý je v určitej veci jedinečný a to je práve to, že je dvojposchodový. To, že máme umiestnené porty, z ktorých vlastne vyberajú operátori tovar a ktorí prichystávajú objednávku takýmto spôsobom na dvoch poschodiach, nám umožnilo v podstate na malej ploche zdvojnásobiť kapacitu, ktorú vieme na tomto autostore vychystať. Možno trošku popíšem, o čo sa jedná. Keď ste videli ten obrázok, tak vlastne vnúka pod tým plášťom sa skrýva takáto hliníková konštrukcia. V tých jednotlivých stĺpcoch alebo na tej mriežke potom sú zaskladňované plastové boxy, v ktorých je tovar. Takže je to v podstate veľmi jednoduchý systém. Z boku na tom autostore sú takto pripravené porty na zaskladňovanie. Tieto porty sú tzv. Conveyor porty a ich výhoda je nižšia cena, ich nevýhoda je, že majú menšiu kapacitu. Neviete na nich spracovať taký počet boxov ako na iných typoch portov, ale na zaskladňovanie tovaru do autostoru je to veľmi dobrý kompromis a teda rozhodli sme sa ísť touto formou. Na pickingu, teda tam, kde sa vychystávajú objednávky, máme iný typ portu. To je takýto tzv. Karusel port, ktorý má výhodu, že v podstate sú na ňom pripravené v rovnakom čase tri porty. Jeden, ktorý je pripravený tovar na ďalšiu objednávku. Potom je tu v tomto otvore, v tom pracovnom stole je pripravený box s tovarom, ktorý práve operátor vyberá a prekladať do zákazníckého balenia, teda do kartónového boxu. A tretí box je už pripravený na to, že ho robot odoberá a tým pádom celý ten proces pristavovania portov pre operátora je niekoľkonásobne rýchlejší a teda na vychystávanie, na picking je oveľa vhodnejší. No a potom prichádzame k tej časti, ktorá je úplne najzaujímavejšia. Tak na tom gride, v ktorom sú uložené boxy, v našom autostore konkrétne je to presne 22 230 boxov, sa hore pohybujú takéto roboty, ktoré postupne v podstate vyberajú z toho gridu box s daným tovarom, ktorý je potrebný do objednávky a vozia ho potom na tie jednotlivé porty, ktoré som vám ukazoval. Opäť výhodou tohto riešenia je veľká flexibilita. Keď som spomínal, že tie conveyor porty sa používajú na naskladňovanie tovaru, karusel porty na vychystávanie objednávok, je to nejaké ako rozhodnutie v danom momente, ale obidva typy portov sa v prípade potreby dajú použiť aj na naskladňovanie, aj na pikovanie a teda na vychystávanie objednávok. Keď sme teda mali takto hotový dizajn nášho autostoru a bolo nám jasné, čo všetko budeme potrebovať, tak sme v podstate dospeli do bodu tej realizácie. Ako vidíte, mali sme k tomu pripravený veľmi dobrý planning, ktorý bol v podstate pripravený z časti od nášho dodávateľa. My sme si tam však museli podoplniť aj všetky ďalšie dielčie úlohy, ktoré s tým súviseli, jednak s úpravou tých priestorov, možno potom s nejakými ďalšími aktivitami, ktoré sme mali na starosti my, ako nejaké, dajme tomu, bola to napríklad prívod, teda elektrická prípojka, osvetlenie nad tým autostorom a podobné veci, ktoré sme riešili potom v našej réžii a v neposlednom rade v tomto priestore ešte aj dneska prebieha výstavba ofisov, sociálnych zariadení pre našich kolegov, takže všetky tieto aktivity sme museli zladiť a v podstate tu vidíte, povedal by som, že hornú polovicu toho celkového plánu, ktorý bol spojený s výstavou autostoru.
Musím povedať, že tá skúsenosť je taká, že takýto podrobný a dôkladný planning nám veľmi pomohol, pretože samotná potom realizácia výstavby prebiehala poviem, bez nejakých veľkých problémov a zdržaní. Naopak niektoré aktivity sa nám podarilo dobre skoordinovať, skrátiť a tým pádom aj urýchliť spustenie autostoru. Takže ideme na to, ako som spomínal. Prvý krok bolo vyrovnať podlahu pod autostorom. Vidíte, že celá tá plocha je to približne 25x25 metrov, musela byť zrovnaná presne na rozdiel niekoľko milimetrov, keďže tam je v podstate celý ten autostor, ako som vám hovoril, spočíva v tom, že sú uskladnené na sebe boxy s tovarom, tak aby nebola veľké rozdiely na vrchu autostoru oproti spodným boxom, tak je potrebná, aby tá rovinatosť podlahy bola vyslovene chirurgická. Keď sme mali hotový autostor, pristúpili sme k výstavbe mezanínu. Je to v podstate tá, na tej strane, kde je dvojposchodie, je to nejaká konštrukcia, o ktorú sa ten autostor bude opierať a na ktorej potom môžu v podstate pikovať naši operátori do budúcna jednotlivé objednávky. Keď máte pripravený mezanín, príde vám takto niekoľko kamionov s tovarom, takže jeden z veľmi dôležitých bodov v rámci toho plánu bolo pripraviť si dostatok miesta, aby sme mali kam zložiť materiál predtým, než sa autostor začne stavať. A myslím si, že v tom momente sme mali možno najväčší sklad hliníka tu na v Košiciach na konštrukciu. Následne ďalším krokom bolo vybudovanie gridu. Vidíte v podstate, ako to postupne vznikalo, ako sme sa posúvali, až sme mali v podstate celý ten grid hotový a mohli sme pristúpiť k naskladneniu robotov na vrch gridu. V tom momente, keď už boli pripravené roboty, mohli sme začať voziť do nášho autostoru boxy, teda tie biny, ako som spomínal, bolo ich 22 230. Prišli nám, ak sa dobre pamätám, v nejakých 20 kamionoch, takže to bolo takisto veľmi náročné na koordináciu. A bol to napríklad jeden z bodov, ktorý sa nám podarilo dobre skrátiť. Pôvodne to bolo plánované na nejakých 6 až 7 dní. My sme boli schopní nakoniec aj s využitím tých všetkých portov, ako som spomínal, že sú univerzálne, že v podstate v prípade potreby sa dajú využiť aj na naskladňovanie všetky typy portov, tak sme to dokázali urobiť za 3 dní. Kde musím sa veľmi poďakovať aj za spoluprácu našim dodávateľom z firmy Element Logic, ale aj mojim kolegom v sklade, ktorí boli fakt k dispozícii na nočných zmenách, a aby sme to všetko stihli na čas. Keď som spomínal, jedno z hlavných výhod, ktorú sme videli v tomto riešení, bola škálovateľnosť. Takže by som vám rád aj predstavil, aká je budúcnosť autostoru, ako si ho predstavujeme do budúcna. V dnešnej dobe autostor, tak ako ho máme spustený, má 4 inbound porty, 5 pikovacích portov a na vrchu jazdí 32 robotov, ale už v súčasnej dobe máme objednané v podstate rozšírenie, kde by sme chceli vybudovať aj porty na druhom poschodí a tým pádom zvýšime kapacitu pikovacích portov na 10, inbound portov na 6 a v konečnej fáze nám bude po autostore na tom gride jazdiť 102 robotov, ktoré sú pre túto veľkosť autostoru optimálne, aby sme vedeli vypikovať čo najviac objednávok. Takže aj z toho je vidno, že tá škálovateľnosť je veľmi dobrá, aj v rámci toho, čo už máme postavené, ale do budúcna by sme chceli tento autostor rozširovať. Ak sa pozriete, dneska náš autostor je tento tmavo zvýraznený štvorec dole v ľavom dolnom rohu, ale do budúcna by mal vyzerať takto. A porty, ktoré sú dnes na kraji autostoru, v budúcnosti budú v podstate v strede takéhoto tunela, ktorým takisto dosiahneme, aby tie roboty museli jazdiť čo najkračšiu vzdialenosť. A ten finálny autostor by mal mať cez 500 robotov na gride. V podstate takmer 5-násobnú rozlohu oproti tomu, ktorý máme dnes. Samotný autostor úplne by nám nestačil, takže už dneska v podstate máme nadizajnovaný, máme objednaný a už pripravujeme k tomu autostoru dopravníkový systém, od ktorého si sľubujeme, že nám výrazne zvýši efektivitu práce kolegov na portoch, keďže tento systém, ktorý sme navrhli, im bude zabezpečovať, že budú dostávať v podstate k svojmu pracovisku vždycky prázdny kartónový box,
Ich jedinou úlohou bude preložiť tovar z plastového bubínu z Autostop do kartonového boxu, ktorý odchádza zákazníkovi a takto naplnený kartonový box bude potom odchádzať dopravníkom preč, kde už sa bude automaticky zatvárať, automaticky labelovať a v podstate všetka táto práca bude ušetrená a na konci dopravníkového systému bude sorter, ktorý bude triediť balíky podľa toho, podľa jednotlivých krajín a jednotlivých špedičiek, ktorými naše balíky odosielame. Ako som spomínal, bude tam automatizované zatváranie. Opäť vidíte, že tu sme si takisto dali záležať a vyberali sme z viacerých variantov, aby sme našli tú optimálnu pre nás, ktorá bude vyhovovať kapacitne a zároveň v podstate aj nám umožní nahradiť ľudskú prácu, ktorú dneska ešte musíme robiť manuálne, tak nám umožní automatizovať a ušetriť prácu našim kolegom. K čomu som chcel celou celou prezentáciou dospieť a dúfam, že sa mi to možno podarilo naznačiť v tých jednotlivých bodoch, ktoré som spomínal. Vidíte tu na našich 5 takých pilierov, na ktorých stojí naša spoločnosť. To je rásť a hýbať sa rýchlo, byť zameraný na našich klientov, poskytovať im dobrú službu, vždycky ísť tú extra míľu, poskytovať našim kolegom dobré pracovné prostredie a poviem, príjemnú prácu a takisto sa snažíme vždycky inovovať a byť vodcami vďaka novým technológiám, čo si myslím, že s touto našou DNA technológia Autostore je v plnom súznení a myslím si, že nám pomôže naplňať tieto naše piliere, na ktorých stojíme. A teda na záver trošku niečo zaujímavejšie, ako sme stavali Autostore. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že vás táto moja prezentácia zaujala, že vás možno trošku inšpirovala, pokiaľ zvažujete nejaké takéto automatizácie aj vo vašich firmách a teším sa teda na vaše otázky.